Ahojte, v dnešnom dieli Sladkej školy vás naučím pripravovať čokoládový tart. Ten bude doplnený o citronovo-limetkový krém, na vrchu bude čokoládový krém a ešte ho dozdobíme s bielkovým snehom. Najprv začneme s citronovým krémom. Bude to varený krém, ktorý bude pozostávať z vaječných žltok, citronovej a limetkovej šťavy, kôry, trstinového cukru a masla. Žltky, citronovú kôru aj šťavu si pripravíme do misy, ktorá by mala byť teplúvzdorná alebo ohňovzdorná, aby sme s ňou mohli robiť vodný kúpeľ. Pri vodnom kúpeli je dôležité to, aby sa nám misa nedotýkala hladiny vody, vtedy by sa nám suroviny začali už naprudko variť a mohli by sa nám zgrcnúť. Pripravíme si teda žltky, šťavu a kôru z 2 citrónov a z limetky. Všetky tieto veci dáme aj s trstinovým cukrom na vodný kúpeľ a začneme pomaly variť za stáleho miešania. Keď nám po pár minútach citronovo-limetkový krém už veľmi pekne zhustol, tak môžeme do neho primiešať maslo, vtedy už nemusí byť na vodnom kúpeli. Nezlaknite sa, že krém je taký redší, je to na schvál, pridala som o 1 citrón navyše ako pri štandardnom citrónovom kréme, práve preto, lebo čokoládový tart bude mať pomerne hustý a hutný krém a takýto redší citrónový krém ho veľmi príjemne osvieži. Teraz si zamiešame maslo, počkáme, kým sa roztopí a krém odložíme na chladnejšie miesto, aby nám vychladol a mohli sme ho používať do výsledného tartu. Hotový ešte nezachladený krém vyzerá takto, mal by mať takúto konzistenciu. Už nemusíš točiť, ja už som skončila. Som čakal, že sa nerobí. Či sa čo? Vlasy, čelo, všetko v poriadku? Môžeme si pripraviť korpus, na nás čo? Na nás čo? Nie, no veď. Teraz si pripravíme korpus na náš čokoládový tart. Ja to ale nerobím na schvál, sľubujem. Môžeme si pripraviť cesto na náš tart. Cesto bude kakaové, budeme používať kakao, práškový cukor, hladkú múku, štipku soli, prášok do pečiva, maslo, ktoré budeme mať nakrájané na malé kocky, musí byť studené, aby sa nám do tartu veľmi pekne zapracovalo a 3 vaječné žltky. Všetky ingrediencie si dáme do misy. Môžeme ich spracovávať buď ručne, alebo v kuchynskom robote. Ja vám teda ukážem ručné spracovávanie. A v konečnom dôsledku, keď si cesto vypracujete ručne, budete sa z neho asi o niečo viac tešiť, keď sa vám podarí, ako keď vám ho spraví mixer. Všetky veci si dáme do misy. Cesto si môžeme najprv trošku premiešať lyžicou alebo vareškou. A teraz prichádza špinavá práca. Cesto si zapracujeme, hnetieme ho niekoľko minút, až kým z neho nebude krásne, lesklé kakaové cesto, s ktorým sa bude veľmi dobre pracovať. Cesto máme hotové, trvalo to niekoľko minút, možno aj o niekoľko minút viac, ako by som si prijala. Hotové cesto má byť takéto pekné a lesklé. Na to, aby sa nám s ním dobre pracovalo, by sme si ho mali dať ešte na pár minút zachladiť do chladničky, aby sa všetky ingrediencie a suroviny v ňom pekne spojili. Keď máme cesto hotové a zachladené, malo by vyzerať takto. Môžeme začať válkať. Pri válkaní je taký jeden veľmi príjemný grip. Môžeme použiť potravinovú fóliu, ktorú si dáme aj na vrch, aj na spodok. A s cestom sa nám bude jednoduchšie manipulovať. Cesto si trošku rozcapneme do tvaru kruhu. Budeme ho do tohto tvaru aj válkať. Kruh musí byť o niečo väčší ako forma, do ktorej cesto budeme neskôr prikladať. Keď už máme korpus vyválkaný,
na kruh, ktorý je väčší ako forma, tak si z neho môžeme stiahnuť vrchnú fóliu. A teraz si ho budeme prenášať do našej formy. Zvyšné cesto z krajov zrežeme, aby sme mali boky pekné a rovné. Toto cesto, ktoré nám zostalo, môžeme si z neho spraviť malé šúčeky, ktorými vyložíme boky, formy, takto, aby sa nám korpus pri výslednom prenášaní nelámal, pretože práve tento zhyb je kritický a potrebujeme tam mať o niečo viac cesta. Keď už máme korpus hotový a pripravený, mal by vyzerať takto, tak si ho bohate poprepichujeme s vidličkou. Dierky robíme preto, aby počas pečenia mal kadiaľ unikať vzduch a aby sa nám cesto takto nevydulo. Hotový, nachystaný a poprepichovaný korpus dáme do rúry a pečieme ho na 175 stupňov približne 15 minút. Keď už máme tart hotový, vyberieme si ho z rúry. Vyzerá takto. A teraz môžeme začať prípravu krému. Do tartu budeme potrebovať čokoládový krém. Používať teda budeme čokoládu, tvaroh, smotanu na šľahanie, mascarpone a práškový syr som povedala. Práškový cukor a jedno mascarpone. Všetky suroviny si dáme do kuchynského robota a vymiešame ich. Keď už bude krém zmiešaný, budeme do neho pridávať čokoládu, ktorú sme si predtým rozpustili vo vodnom kúpeli a mala by byť vlažná, už nie horúca. Ak by bola horúca, tak by sa nám mohla kréma zraziť. Trošku krému si dáme najprv do čokolády a premiešame, aby sa nám vyrovnali teploty. Teraz túto čokoládovú masu preniesieme do zvyšného krému. Čokoládový krém máme pripravený. Ak by ste ho chceli mať tmavší, pokojne doň pridajte trošku kaká. Ja už pridávať nebudem, pretože korpus je vďaka kakao naozaj tmavý a takto sa budú krásne vynímať tie jednotlivé odtiene hnedeje. Pripravený krém si môžeme dať na chvíľočku zachladiť a môžeme začať s dokončovaním tartu. Tart máme hotový, preniesla som ho na stojan, na ktorom už vo výsledku bude. Teraz prichádza rád na citrónový krém, ktorý máme jemne vychladnutý, nie je ešte úplne zatuhnutý, lebo stačí, keď nám zatuhne až priamo v tarte. Citrónovo-limetkový krém nanesieme na spodok tartu. Práve preto je super, že je taký rečí, lebo spodok tartu je hrubší a krém nám pomôže k tomu, aby výsledné cesto krásne zvláčnilo. Citrón a limetka sa budú krásne doplňať s čokoládou a koláč bude mať takú sviežu a príjemnú letnú chuť. Teraz môžeme prejsť na čokoládový krém. Kôpky si spravíme po obvode, aby nám krém až tak veľmi nevytlačal ten spodný citrónový navonok. Ak trošku vylezie, vôbec to nevadí.
pripravený tart si dáme aspoň na pol hodinku, na hodinku zachladiť, aby sme mohli začať s topením. Tart máme zatuhnutý, aby ste nepovedali, že plýtvam surovinami, tak na dozdobenie budeme používať zvyšný krém a rovnako aj bielky, ktoré nám zostali po citronovom kréme. Začneme bielkami, pretože tie si budeme aj jemne opalovať, takže nebudeme chcieť opaliť si aj ovocie alebo ostatný krém. Budeme si robiť takéto jednoduché čupky. Bielky sme si vyšľahali s dostatočným množstvom cukru, aby bol sneh krásne lesklý a pevný. Teraz si môžeme pripravené pusinky trošku opáliť. Snehové pusinky máme už opálené a tým pádom sú aj teplne upravené, takže sa ich nemusíte bať dať ani deťom. A teraz nasleduje krém. Je úplne na vás, aké zdobenie na tart si vymyslíte. Ja si ho vymýšľam práve teraz. Keď už máme tart takto predzdobený, tak nasleduje zdobenie ovocím alebo prípadne nejakými inými sladkosťami, kúskami čokoládiek. Keďže teraz je sezóna jahôd a čerešní, tak ja som sa rozhodla práve pre tieto dva druhy ovocia. Rovnako torta obsahuje citrón, takže patrí tam aj troška citrónu. Čokoládovo-citrónový tart máme dokončený a dozdobený. Ja som použila zvyšný krém, zvyšné vaječné bielky, ktoré som si vyšľahala s cukrom a neskôr opálila s horákom. Okrem týchto dvoch vecí som použila aj citróny, ktoré obsahuje samotný tart, aby sa nám zdobenie prepojilo s tým, čo je vo vnútri tartu. A rovnako aj sezónne ovoce, ktoré momentálne sú jahody a čerešne. Dúfam, že sa vám páči a budem sa tešiť na všetky vaše.